ľudia, dneska dajte like a odber a dneska, keď máme oslavu 5. videa, no tak k tej oslave, no tak to bude také, že so mnou čaute. Co robíte? No a ja si nabíjam tablet. No mám na ňom 6%. Práve som prišiel z promenády, lebo som tam našiel takého. Ja som tam našiel kamoša, ktorý má YouTube kanál a volá sa Bob Lama. Môžete odoberať a nezabudnite dať like a odber, lebo vám zjem všetko jedlo na večeru.